počúvam. Ahoj, to som ja, Krišo. Ja viem. Jasné. No, prosím ťa. Ja by som potreboval... chcel by som... Sa... Je ti dobre? Áno, áno, jasné. Ja len, že... Mohli by sme sa večer stretnúť. Niečo dôležité? Nie. Len tak. Pokecať, niekam si zájsť, možno sa trošku zabaviť. Ja už som sa zlákla. Jasné, môžeme. Dobre, tak môžem... Po teba prísť? Počkaj, to dnes? Ja už niečo mám. Jaj, veď nie dnes. Jasné, že nie dnes. To, ja som myslel tak, že niektorý iný deň. Tak potom... Dobre, tak ja už budem musieť ísť. Zavoláme si, okej? Okay? Pa. A ty čo tu robíš? Odpočúvaš dospelých? Takže ešte stále? Čo ešte stále? Ešte stále si do nej. Ale nie som, čo by som bol? Ale prosím ťa, odkryť ťa poznám, tak si do nej. Nie, fakt nie, je to stará kamarátka a je to vlastne už aj moja, no, nadriadená. Keď mi to povieš 1895 krát, tak ti uverím. Je to moja kamarátka a nadriadená, je to moja kamarátka a nadriadená, je to moja kamarátka a nadriadená, je to moja kamarátka. Neverím. No a tu ste. Máme návštevu. Ahojte. Šimon dnes u nás prespí. Tak zlož si veci a ďakujem. A bežte sadnúť a ty do kuchyne.